Ťažko sa mi robí rozhovor so zvieratkami, tie sa vám už priplietli sami, takže ja zoberiem hovorcu. Mohol by si nám, prosím ťa, predstaviť našu najkrajšiu posádku zvieraciu? Tak samozrejme, my sme sa rozhodli nejakým spôsobom sa snažiť dať dokopy veľa ľudí, ktorí sa podobajú na zvieratá. Myslíme takých, ktorí sa neholia napríklad na nohách, hlavne báby, čo sa neholia na nohách a pod pazuchami. A v podstate tieto zvieratá by sme chceli navrhnúť, že by sme nejakým spôsobom robili pokusy na týchto zvieratách. Alebo ľudia, ktorí smrdia, ktorí sa neubývajú. Nechceš mi oholiať pazuchu, brácho? Tiež sa podobajú na zvieratka, čiže toto je náš smer a chýba nám posledných 100 korún. Nemá niekto kilo posledné, že by mi dal, aby sme mohli dokončiť naše laboratórium? Dajte mi niekto kilečko, posledné kilo. Predu kuriatko, zajačík a vzadu vajcia.